Počujte, a vy máte tie veci na fotku? Akože mám niečo. Včera som to upravovala do polnoci, tak hádam, bude spokojný. No a ja to mám, ale nechcem to prezentovať. Na mňa sa všetci vždy tak divne pozerajú. To čo bola za noc? Mne sa snívali samé zlé sny, vôbec som nespala. Čo, aj tebe? Aj mne sa sníval horor, ale totálny. Kokos, to čo je za náhodičku? Mne tiež. A to som sa nechcel priznať, nech nevyzerám ako pusy. OK, tak to som nečakala. To by ma veľmi zaujímalo, čo sa snívalo vám. Šla som autom do školy. Ako obvykle. Viete, ako to mám rada? Pri vypeckovanej hudbe. Hej, nikto nepúšťa muziku hlasnejšie ako ty. No a tak som si tú pesničku užívala. Cúvam s úsmevom na tvári, tancujem si. Keď v tom... Noho. A keď som otvorila oči, sedím v zaparkovanom aute na tom istom mieste. Fú, to muselo byť fakt strašidelné. Môj sen bol presne tu. Učil som sa. Ako všetci. Počúval som hudbu. Viete, ako sa bojím ľudí. Tak som sa ako vždy musel uistiť, že si ma nikto nevšíma. Niečo sa mi ale zdalo byť divné. Cítil som také nepríjemné chvenie. Ako by bol niekto vedľa mňa. Máš to pero? Máš to pero? No hrozné. Ak ma ešte aj dneska na tej fotke vyvolá, ja asi umriem. Moja dávka socializácie na celý rok sa naplnila za 24 hodín. Môj zlatý, ja som sa zase celú noc zmetala, že či som spravila maturitu. Nechápem, prečo sa mi snívalo práve o ňom. Ale objavil sa rovno predo mnou. Môj triedny zo strednej. Veľmi nás to mrzí, Beatka, ale zabudla si prísť na maturitu. Budeš si ho musieť zopakovať. Počkaj. Takže ty si vlastne osobnostne zopakovala maturitu? Áno, ale to nie je všetko. No tak toto, čo som ja dnes videla, to je už úplný vrchol. Humenom sa to nestalo. Presne tak. Žiadno, ale nielen humenom, akože to, čo mi urobili s tými faktoriálmi a to, ako vypočítali... Vyťahla som si otázku, lenže na tom papieriku nebolo žiadne číslo. A čo je ešte horšie? Všetci ma ignorovali. Oni nevedia ani rovniť sa od neznámych, akože to, ako si... Hotovo, Bea? Ty nebudeš potrebovať 15 minút na prípravu. Kľudne môžeš začať s odpoveďou. Ja... Tak nám povedzte aspoň, aké máte číslo? Ja tam žiadne nemám. Ale toto je obrovský problém. Asi budeme musieť improvizovať. To bude určite akože na 5, toto podľa mňa. No. Toto nebude, akože to dajme jej ešte šancu. Nie. Ja si ho pamätám ako šikovnú študentku. Nie, toto je 5. Zaslúži si zle, to je jasná kúra. Ale to je jasná kúra.
Dobre, a zhodli sme sa, že vás už nebudeme viacej trápiť. Boli ste dobrou študentkou A máme jednu otázku. Čo ste mali včera na obed? To je ozajstná otázka? Lebo ja neviem, nepamätám si. Neviem, naozaj, prepáčte. Zle, Beata. Zle. Najhoršie, čo môžete povedať na maturite, je, že neviete. Je nám ľúto, ale budeme vám musieť vziať vaše maturitné vysvedčenie. Vy neviete nič? Ale veď to nemôžete, preboha! Veď ja už som predsa na vysokej škole, veď to nemôže byť legálne. Toto predsa nemôžete, veď ja už som na vysokej škole. Toto nemôže byť legálne. Ja už som predsa na vysokej škole. Čo ti šibe? Teraz neviem, či mám ja povedať ten svoj. Normálne mám z tvojho sna zimomriavky, Bea. Fuj. Veď povedz, všetci vravili ten svoj. Začalo to normálne. Klasické útorkové ráno. Už som mal za sebou vizuál a právo. Veď to poznáte. Bol som z toho už dosť vyšťavený. Neviem, každý mal úplne iné. Úplne. No, však to má Hej, a ktoré sú? Kde sú všetci? Výborne. Máme prvého dobrovoľníka. Takže je to FX. Vidíme sa v auguste. Zas tak som sa nebál, ale mohlo to byť také znamenie, nie? No, však jasné. Lebo tú hodinu máme dnes. Hej, aj mne sa niečo snívalo. To fakt? Ale už si nepamätám čo. Vy neviete nič? Vidíme